Takže práve uniklo, že Microsoft stavia svoj vlastný veľký jazykový model, ktorý sa volá MAI 1. A EU, tá nová umelej inteligencie, by skôr súťažiť s gigantmi v odvetví ako GPT-4 a Claude Free Open. Ale prečo to teraz robí Microsoft po tom rozsiahlom partnerstve? So OpenAI, mohol by diabol byť v detailoch partnerstva OpenAI s Microsoftom, pretože keď OpenAI vyvinie AGI, Microsoft už nebude mať žiadne práva. Svetla na to. Mohol by to byť dôvod prečo? Microsoft sa teraz pridáva do tohto preteku umelej inteligencie. Pozrime sa na to bližšie. Takže táto novina, že to nikto naozaj nečakal. Trochu sa to vynorilo z ničoho, že Microsoft vyvíja toto nové AI. Model sa volá MAI 1 a hoci to nie je výslovne povedané, je celkom zrejme, že to znamená Microsoft Artificial Intelligence 1. Ako v prvej generácii tohto modelu a tieto informácie priamo pochádzajú od dvoch zamestnancov spoločnosti Microsoft. Prosím, takže toto nie je len hádanie alebo náhodní ľudia. Robiť predpovede. Toto je priamo z hĺbky môjho srdca. Samotný Microsoft. Čo teda vlastne vieme o samotnom modeli? Nuž, hlavné informácie, ktoré máme, sú, že tento model má mať približne 500 miliárd parametrov. No, na základe predpovedí pre Claude Free Opus a GPT-4 by ste mohli byť si myslí, že 500 miliárd parametrov je málo pre novší model, ale tu si myslím, že je dobrý čas pozrieť sa na iné modely, ktoré boli uvedené nedávno. Napríklad sa pozrieme na Llama Free 70 miliárd za, ktorý má konkurovať starším modelom, ktoré mali 200 miliárd parametrov. Teraz, ako to dáva zmysel? Nuž, na základe týchto informácií musíme usudzovať, že novšie metódy, ktoré sa používajú, sú len lepšie než staré a nižší počet parametrov novšieho modelu môže prekonať vyšší počet parametrov staršieho model. Takže na základe týchto informácií by 500 miliard parametrov mohlo v skutočnosti predstavovať veľmi impozantný model a okrem toho vieme priamo od Microsoftu, že ich model je určený na konkurenciu s veľkými hráčmi v súčasnosti, ako sú Claude Free, Opus a GPT. A na základe toho, čo povedali, môžeme predpokladať, že 500 miliard parametrov je všetko, čo bude potrebné na dosiahnutie tohto prahu. Táto technológia sa vyvíja tak rýchlo v smerovania v našich životoch, takže ak ste v oblasti AI, pravdepodobne viete, že Microsoft má partnerstvo s OpenAI a môžete sa čudovať, prečo sa teraz púšťajú do umelej inteligencie, keď ešte stále trvá toto partnerstvo. No, ak sa na to naozaj pozriete do partnerstva, je celkom zrejmé, prečo je to tak. Podrobnosti tohto partnerstva hovoria, že až sa OpenAI podarí dosiahnuť AGI, budú mať úplnú kontrolu po celej jeho dĺžke a bude to oddelené od partnerstva OpenAI a Microsoftu, ktoré v súčasnosti majú a so všetkým tým veľké technologické firmy v súčasnosti budujú si vlastné jazykové modely. Snažia sa dosiahnuť AGI. Microsoft si je veľmi vedomý významu AGI. Dôležitosť AGI a nechcúc byť pozadu, rozhodli sa priamo zapojiť do tohto preteku stavbou vlastnú AI a je naozaj úžasné, koľko firiem teraz buduje vlastné AI, čo určite ukazuje na dôležitosť dosiahnutie AGI a k tomu vieme, že Microsoft investoval milióny do AI pred týmto a veľká časť tejto investície šla do infraštruktúry. Takže Microsoft má obrovské klastre serverov s grafickými kartami Nvidia, čo umožní spoločnosti Microsoft trénovať tento nový model EMA. Vyhral som a myslím si, že my všetci vieme, že Microsoft vedie svet v oblasti softvéru pre produktivitu. Toho typu softvéru, ktorý používajú v podnikaní. Podniky a spoločnosti to využívajú, pretože samozrejme Microsoft vlastní Office. A už sme začali vidieť ich vývoj. A schopnosť umelej inteligencii v rámci tohto kancelárskeho softvéru ukazuje, ako má možnosť zvýšiť vašu produktivitu lepšie. Takže ak nie pre samotné AGI, je veľmi možné, že Microsoft chce len rozšíriť svoj vlastný softvér, ktorý už má. Vlastne ako Office, ale myslím, že teraz je viac než kedykoľvek predtým jasné, že AGI prichádza, či ste tomu predtým verili alebo nie. Nie, so všetkými tými spoločnosťami investujúcimi a budujúcimi modely len nedávno Tesla, Facebook a teraz samotný Microsoft. Ale zanechajte komentár, lebo ma zaujíma váš názor o tomto. A ak ešte počúvate, naozaj si to vážim. Ak môžete, dajte like a odber, sme veľmi blízko k 100 odberateľom a ďakujem za sledovanie.